Čaute všetci. Ja zatiaľ ešte čakám, pokým sa Vlado pripojí, iba som pustil stream trošku skôr, že aby som si očekoval, že či to teda bude fungovať. Vyzerá to, že to funguje. Mám tu prichystané tieto dva výborné rumíky a počkám, pokým sa Vlado z Alkotypu pripojí a čoskoro si nimi prejdeme. Takže chvíľočku ešte vás poprosím strpenia. Teda možno tí z vás, ktorí ste nezachytili, tak ešte poviem info. Dnes spoločne s Vladom z projektu Alkotyp budeme ochutnávať tieto dva rumy. Asi to vidíte zrkadlovo, ale sú to teda rovnaký ročník, rovnaká destiléria, rovnaký typ rumov a vlastne budeme ich porovnávať, že aké sú v tom nejaké rozdiely. Teraz mi práve vyskočilo upozornenie, že Alkotyp sa nemôže pridať. Tak idem ho skúsiť pozvať ešte raz. Tieto technické veci proste, to je vždycky motanica strašná. Dobre, čiže už? Nie. Vidím, že ľudia prichádzajú, odchádzajú, tak iba vysvetlím pre tých z vás, ktorí ste sa pripojili možno neskôr. Mám tu prichystané dva rumy, čakám na Vlada Alkotypa, ktorý má taktiež tieto dva isté rumy prichystané, budeme ich spoločne ochutnávať, budeme sa o tom rozprávať. Sú to výborné guyanské rumy, ročník 2014, úplne že rovnaká marka, rovnaký typ rumov, vlastne blend z kotlov Port Morant a Diamond High Ester. A už myslím, že už sa asi Vlado pripája. Nemôže sa pridať. Vlado? Neviem, či si tu, neviem, či ma počuješ, ale ukazuje mi, že sa nemôžeš pridať. Tak, nečestný správ. Musím akože ešte raz poslať tú pozvánku. A? Čau. By to mohlo fungovať, hej? Na tretíkrát síce, ale vyšlo to. Vidieť ma tam celé, lebo si nevidím hlavu. Vidím ťa trošku odseknutého, ja tiež seba vidím trošku odseknutého, ale aj fľaše mám také trošku odseknuté, ale nevadí. No. Ďalej. Čau Maťo, ďakujeme aj tebe na zdravíčko. No. Ja som tak premýšľal, Vlado, že ako to začneme. A mne tak napadlo, že možno by sme mohli na začiatok dešifrovať tie názvy tých fľaší, lebo možno nie každý úplne, keď sa na to pozrie, tak pochopí, že čo znamenajú tie písmenka, tie rôzne. Lebo akože tie názvy môžu pôsobiť podľa mňa trošku mätúco pre nejakého bežného človeka, keďže vyzerajú takmer rovnako. Iba ten začiatok je rozdielny. Hej, však začni. Ja môžem doplniť. Dobre. Takže ešte raz, vlastne už neviem koľkatýkrát, ešte predtým, ako sa ty pripojil, som to totiž vysvetľoval ľuďom, teda trošku tak zbežne hovoril, ale teda dnes máme pred sebou dva rumy z Guajany. Jeden je značka SBS, Single Barrel Selection, druhý je značka Nobilis. Čo sa týka toho obsahu, tak je takmer identický. Je to vlastne rum z Guajany, z destilérie Diamond Distillery. Obsahuje rovnaký blend typov rumov, čo sú tie písmenka, ktoré boli za názvami v tom reelsku, ktoré sme zdieľali, že PM/DHE. To je vlastne ako keby typ tých rumov. Znamená to, že sú tam dve marky, dva tie druhy rumov. PM je vlastne Port Morant, DHE je Diamond High Ester. Je to označenie dvoch ako keby kotlov, ktoré toto vydestilovali. Myslím si, že však tým kotlom si asi budeme vedieť povedať ešte trošku neskôr.
Čo som ešte nespomenul, je rovnaký ročník, rovnaký vek, čiže tie rumy sú takmer identické, akurát ten rozdiel je v tom, že to SBS-ko zrelo čisto iba v súde po Bourbone a Nobilis zrel čisto iba v súde po Oloroso Sherry. Takže... Mám rovno otázku na teba. Oni boli destilované v roku 2014. Áno. A pri SBS-ku som sa dočítal priamo, že to bolo flašované január 2023. Takže by mal mať 8 aj pol roka, dajme tomu, že nemá ani 8, ani 9, to bude niečo medzi. Pardon. Takže my máme určený vek, akože má 8 rokov každý, alebo je to takmer 9, alebo to nevieme asi. Keď no vždy sa určuje vek, teda pri tých takých normálnych značkách sa určuje vek toho posledného dokončeného roku. Teda ak by si mal aj, že 8 rokov a 11 mesiacov, tak stále musíš uviesť, že 8 rokov. OK. No a áno, správne si povedal, že to SBS-ko je vlastne január 23, teda minulý rok. A tento Nobilis je november 23. Takže staršie. O kúsok, ale tam by sa dalo akože polemizovať, že kedy to bolo naplnené do fliaš, kedy to bolo vydané. Pravdepodobne zo pár mesiacov navyše má tento rum. OK. No, dobre. Budeme hovoriť teraz niečo aj o tých destilačných prístrojoch, alebo si nalejeme a povieme si pritom. Vieš čo, ja sa priznám, že ja som si už nalial dopredu. Okay. Chcel som, aby sa mi to odvetralo, aby sa to nadýchalo. Ako sa hovorí, pri whisky aj pri rume, koľko rokov ten daný alkohol strávil v súde, toľko minút minimálne by to malo byť v poháriku, aby sa vám to naplno aromaticky otvorilo. To znamená, že tu máme 8-ročné rumy, tak aspoň tých 8 minút, keď to bude v tom pohári, tak je to super. Ja to mám v pohári naliaté už dobrých 20 minút, takže tie rumy sú už pekne dekantované, pekne otvorené. V poháriku? Áno, ja to mám v poháriku, hej. A tak, no, akože kľudne, ty už máš naliaté tiež? Teraz som si nalial, takže ešte chvíľu vydržím. Som zvedavý na ten rozdiel, čo medzi nimi bude, lebo teda máme tam rozdielny ten sud. No a vlastne to SBS-ko má 56,1 a moja vzorka, čo si mi poslal z Nobilisu, má 54,3, takže je tam aj malý rozdiel v tej voltáži. Neviem, koľko tých Nobilis fliaš bolo spravených, ale SBS-iek bolo vypustených 279. Nobilisov je 217. SBS-iek je 279. Ale keďže Nobilis zrel v súde po Sherry, tak tam mi niečo na tom hneď na začiatku nesedelo, tak som si to zisťoval, pretože Sherry súdy bývajú, kľudne môžu mať 500 litrov a môžu mať aj viac. Bourbony klasické sú 220 litrové. Tak si hovorím, že kokos, tak toto keď je single cask, a z 500 litrového sudu naplnili ešte menej fliaš ako z klasického bourbonu, tak niekde mi tam lieta proste polovica sudu. A zistil som, že vlastne Nobilis to spravili tak v tom novembri 2023, že naplnili polovicu z toho sherry sudu do tých fliaš a ďalšiu polovicu presunuli do nejakého ďalšieho starého, bolo tam uvedené, že Old Guayana Rum Cask, to znamená, že asi niečo, čo predtým malo nejakú Guayanu. Takže ešte existuje polovica z tohto niekde v nejakých skladoch dánskych. Jasne, takže to nie je všetko naflašované. Hej. Ale už vo voni vidíte rozdiel celkom zreteľný. Áno. Aj vo farbe.
neviem, či to je vidieť aj na telefóne, na tejto mojej kamere, ale ten rozdiel tam ľahký je. Akože ten Nobilis má viacej proste do tej tmavej oranžovej. Hej, je tmavší trošku. Hej. Ja som teraz v poslednej dobe dosť naladený na Trinidady. Ja som vlastne tú Guajanu aj ochutnával predvčerom zhruba. A prišla mi popri Trinidadoch typu Le Maison de Rum Trinidad a aj z Plantation Trinidad a ďalších oveľa ťažší ten rum. Značne ťažší okamžite. No a ono je to vlastne spôsobené aj tým výrobným procesom, teda tými destilačnými prístrojmi. A teda pre tých, čo nepoznajú tie destilačné prístroje, ktoré sú označené v tých markách DH a PM, tak už čo Paolo hovoril, tak Port Moran. Prakticky je to najdlhšie fungujúce destilačné zariadenie na svete. Paolo ho má aj na tričku. No a ja som sa vlastne dočítal niekoľko zaujímavých informácií, tak vlastne neviem presne, kedy bol ten prístroj vyrobený, je to niekedy v 18. storočí, ale Port Moran Estate, ako to pánstvo, alebo farnosť, alebo akokoľvek to označíme, vzniklo v roku 1732, s ktorým je teda spájaný. No a potom postupne, ako to šlo na Guajane, konsolidácie, znárodnenie, vyhlásenie samostatnosti a tak ďalej spôsobilo a plus ďalšie fakty, že vlastne veľa tých destillerí bolo zatváraných. Z pôvodných 384 zostala iba jedna. No a vlastne tie destilačné prístroje sa presúvali. Tak aj Port Moran mal taký zaujímavú cestu. V roku 1955 bol zatvorený Port Moran Estate, bol presunutý do Albionu, ten bol zatvorený v 69. Odtiaľ bol presunutý do Dryflucht, ten bol zatvorený v 99. vlastne a ako destiléria alebo cukrovár funguje stále a skončil v Diamonde, teda dvojitý drevený podstyl a jedno z najstarších destilačných fungujúcich zariadení na svete. Tiež vyrába ťažké rumy, ale tú estorovú časť má podľa mňa teda hlavne na starosti Diamond High Ester, čo je John Doerr, menší podstyl, ktorý vznikol v roku 1950 alebo bol vyrobený a na ňom sa dokážu vytvárať vysokoesterové rumy, ktoré sa používajú aj v potravinárskom priemysle. Napríklad. Takže to k tomu, je tu celkom solidný predpoklad toho, že teda budeme piť hodne ťažké rumy. Neviem, aké je množstvo prchavých látok, to sme sa asi nedočítali, respektíve neviem, či to má Nobilis uvedené, SBS-ko to neuvádza. Až by sme mali teda fľašu od Plantation, tam by sme to asi mali napísané, tuto to napísané nemáme. Neviem, koľko to môže mať prchavých látok, 1000 gram na hektoliter, neviem, môže to byť hodne veľa, no. Ťažko sa mi to odhaduje, akože človek naozaj to nevie si to tipnúť, ale určite ten rum je ťažký, z hľadiska tých prchavých látok je veľmi plný. A ja by som ešte možno iba takú zaujímavosť dodal ku tomu podstylu Diamond High Ester, ktorý vlastne tvorí nejakú časť toho blendu. Tá fermentácia, ktorá je, alebo teda tá fermentačná hmota, ktorá je používaná na destiláciu v tomto kotli, sa oddeluje v rámci DDL-ka na separátny priestor, pretože tam sa dejú divoké veci, ktorými oni nechcú ovplyvniť tú ich klasickú kontrolovanú fermentáciu. Tá fermentácia na Diamond High Ester prebieha samozrejme v otvorených vatoch, to znamená, že divoké kvasinky, oni tam do toho pridávajú ovocie. Keď na Jamajke hovoríme, že fermentácia trvá týždne, tak neviem presný čas tu, ale našiel som na viacerých zdrojoch uvedené, že several months. To znamená, že niekoľko mesiacov fermentácie, čo je že absolútny úlet aj voči Jamajčanom. A dokonca sa uvádza, že Diamond High Ester dokáže vytvárať rumy, ktoré obsahujú až 7000 gramov etylacetátu na hektoliter čistého alkoholu. Teda toho esteru etylacetát, ktorý sa najviac meria pri tých laboratórnych testoch. To znamená, že to je proste úlet. A nevieme teda, koľko je tu, ale to iba tak pre zaujímavosť. To bola taká
taká vecička, ktorá mi tak utkvela v pamäti v súvislosti s týmto stylom. A tak čo, môžeme ísť asi na to ochutnanie, nie? Si myslím. Ja už som začal trošičku, som si dal. Ja asi začnem tým SBS-kom, keďže ten bourbon predpokladám, že bude tak čistejšie ukazovať charakter toho destilátu. Predsa len to Oloroso môže tam dodávať niečo navyše, čo mi potom prekryje aj to SBS-ko, takže začnem ja tým. Vôňa je taká za mňa taká celkom pekná. Ja už to mám odvetrané. Čerstvo po naliatí je dosť pichlavá, je dosť intenzívna. Ale teraz po tom odvetraní je úplne že príjemná na ovoňavanie. Je tam možno nejaké také zelené jablčko, je tam určite nejaká ovocnosť, ale aj karamel možno. Taká kombinácia sladkosti ovocnej spojená s niečím karameloidným, vanilkovým, také niečo tam mám ja, neviem, jak si na tom ty, Vlado. Veľmi pekne, keď povieš vždy, že zelené jablká, tak keď je ich tam cítiť, keď si ich spomenul, ale vždy, keď cítiš zelené jablká v niečom, tak je to taký technickejší rum proste. To zelené jablko je v tých technickejších rumoch. Ako je tam tá ovocnosť, je tam pekne cítiť tú esterovosť, je tam trošku také štiplavosti, ale dá sa to celkom pekne čuchať. Nie je to také zase extrémne pichlavé a trošku také kvetinovej vône. Akože tá chuť je extrém. To je proste výbuch, to je intenzita, to je plnosť. Sladké tropické ovocie, ananás, proste fakt, že krásne plný ten chuťový profil. Súdová sila 56,1%. Ja by som možno popravde typoval trošku viacej, lebo predsa ten rum je taký trošku mladší. Odhadujem, že to zrejme bolo prevažne kontinentálne. Neviem, ale iba odhadujem. Je tam cítiť proste ten alkohol, ale tá intenzita, tá plnosť je naozaj že parádna. Ja keď som to prvýkrát úplne otvoril tú fľašu a potom aj keď som to mal aj na degustácii jeden alebo dvakrát, tak som tam mal proste lepidlo a kanagon. A ľudia sa smiali, pretože to tam potom cítili tiež. Hej. Keď si človek pamätá, ako voňal kanagon proste takéto lepidlo z 90. rokov, tak to tam je, ale veľmi sa mi pekne páči, ako do toho hrá to ovocie. A tá chuť je skutočne, je plná, stále tam niečo sa mení aj v hrdle ešte, keď to doznieva. Veľmi pekná záležitosť. Hej. No, ale je to... Vieš, čo mi napadlo teraz? Prepáč, iba trošku ti do toho skočím. Myslíš, že ja to viem takto teraz vyzdieľať že do rumovej skupiny? Myslím, že hej. Možno by som mal prestať kopať si do strán. Tak ja to asi otestujem. Neviem, či to bude možné, ale dám, že zdieľať Facebook, rum.cz.sk. Vyzerá to tak, že to ide, tak ja niečo tu napíšem, že čaute, streamujeme a pijeme dobrý guajanský rum. A zase nám ten stream ide určite na viac ako 15 minút. Inak hej, no akože. No, OK, tak som zvedavý, že či sa niekto pripojí z rumovej skupiny. Myslím si, že veľa ľudí tam tieto rumy pilo a pozná. Ja mám vždy takú pred degustáciou takéhoto rumu takú myšlienku v hlave, že nezačať niečím predtým, že nenaštartovať proste tie chuťové poháriky niečím slabším. To je niečo ako, že nastudeno naštartuješ motor v aute a on ho vytáčaš, mám pocit. Ja som sa poctivo pripravil. Ty si sa už naštartoval. Ja som sa naštartoval, presne som nad týmto premýšľal a pozeral som doma medzi vzorkami, že čo som mal. Našiel som si veľmi pekný flightík nedopitých vzoriek, dve SVR-ka, čo sú tiež Guajany. Jeden bol zhodou okolností Nobilis,
ročník 1997, druhý bol Skeldon od Eldorada, ročník 2000, obidve sú teda SVR. A tým som sa tak trošku načal, aby som si proste skalibroval tie chuťové poháriky, aby som to mal trošku ako keby pripravené. A potom som si nalial toto a išiel som, ako možno niekto by namietal, že kvalitovo by som mal začať nižšie, aby som sa posunul k tomuto ako keby vyššie, ale mňa celkom akože pekne pripravili aj tie SVR-ka. Niekto nám tu píše, že ahojte. Ahoj Jaro Ace. Ja mám ten Skeldon z toho posledného SBS-ka ešte neotvorený u vás. Takže to je zaujímavá vec, trošku tá voltáž tam pokrývkáva. Hej. Ale mám ho tiež. OK, aby sme sa trošku pohli ďalej v tom, tak ochutnali sme to SBS-ko. Máme tam nejaké ovocie, máme tam zelené jablká, máme tam technickosť, určite tam cítiť kopec esterov, je to hodne ťažký rum, má trošku vyššiu voltáž. No a vlastne ex-bourbon versus Oloroso. Na to Oloroso už vo vôni mám skôr taký čokoládovejší dojem z toho, kakao, čokoláda. Ja aj také nejaké zvláštne kyslé sušené ovocie. Ja by som povedal, že nikdy som nejedol asi, že sušený citrón, ale predstavujem si, že keď by som ho mal pred sebou a čuchnem si k nemu, že takto nejako podobne by asi vonal. Hej, v chuti je kyslosť, taká výraznejšia. Je to pekne akože doplnené tým Olorosom, ja by som povedal. Je tam viacej takého sušeného ovocia, je tam nejaké, určite taká kyslá ovocnosť, že keď by som to porovnal s tým SBS-kom, tak toto SBS-ko mi príde také, že čerstvé tropické ovocie, ale skôr do sladka. A tento Nobilis je skôr taký, že citrusové ovocie, možno až sušené ovocie a doplnené o nejakú čokoládu. Čiže také nejaké prvotné dojmy z toho mám. V tomto momente úplne, že subjektívny môj dojem je skôr pre to SBS-ko, ale to sa ešte môže zmeniť, nemám dopitý pohárik. Nedá sa povedať, že to Oloroso by to úplne prekrývalo, ale tá čistota toho rumu sa viacej ukazuje v tom SBS-ku. No. Ťažko, neviem, či vôbec budem vedieť určiť, že či mi viacej chutí SBS-ko alebo tento Nobilis, ale ja to inak stále zdvíham tie fľaše, lebo môj pôvodný plán bol, že ich bude stále vidieť na zábere, ale teraz, keď je to seknuté na polovicu, tak aspoň ich zdvíham, že nech, keď tak aj ľudia, ktorí sú pripojení, aby videli, že čo pijeme, aj keď asi je to zrkadlovo, ale nevadí. Ťažko povedať, no. Akože vrátim sa teraz k tomu SBS-ku naspäť, že ako mi bude chutiť po tom Nobilise. Inak my sme asi iba na začiatku hovorili, že o čo sa jedná. Ak náhodou sú tu nejakí úplne že noví ľudia, ktorí sa iba teraz pripojili, nevedia, o čo ide, tak máme SBS a Nobilis a takmer identické rumy. Guayana 2014, marky Portmurant a Diamond High Ester. Obidve sú v sudovej sile, sú to single casky, jediný rozdiel je, že tento rum zrel v Bourbonovom súde, tento v Oloroso súde. No, idem sa naspäť vrátiť k tomu SBS-ku. Príde mi také kultivovanejšie trošku. Myslel som si, že nebudem vedieť rozhodnúť, že poviem, že asi obidva tie súdy mi chutia rovnako, ale asi sa začínam trošku viacej prikláňať k tomu SBS-ku tiež. Nedá sa povedať, že ten Nobilis by bol zlý, ale to Oloroso predsa len je to suché sherry.
Nie je to proste ten sladký typ sherry, ako je Pedro Jiménez. To Oloroso už je proste také kyslejšie, možno orechovejšie, pridáva tam proste úplne niečo iné do toho. A akože pasuje to k tomu rumu, zase to musím uznať, že není to úplne od veci kombinácia. Je to fajn. Príde mi, že ešte suchšie ako ten bourbon, že v tom bourbone sa objavuje trošku viac nejaké takých sladších vecí. Presne. Oloroso príde také až prašné, až také orechové, ako si spomínal, kyslosť. Možno až trošku nejakej síry. Hej. Takej skrytej, ale trošku tam cítim aj síru. No čím ďalej to ochutnávam, tak tým viacej sa asi uisťujem v tom, že viacej mi vyhovuje čisto iba to bourbonové zrenie v rámci týchto dvoch rumov. Ja to mám tak v poslednej dobe dosť často. Je teraz dosť populárne to sherry vyťahovať v rozličných aj finishoch, aj v kompletných zreniach. Akože z poslednej doby môj konkrétny príklad, tak Hamden Forty Life Paris, čo bol, tak ten Hamden bol po sherry kompletne 3 roky a mne proste chutia skorej Hamdeny po ex-bourbone. Ale nie je to samozrejme pravidlo, len hovorím, že v poslednej dobe som mal skorej šťastie na také rumy, ktoré mi viacej chutia po bourbone. Je to subjektívny dojem, veľa ľudí, ktorí boli aj na degustáciách, tak hovorili, že im to chutí, že po tom sherry je to fajn. To je môj subjektívny dojem. A ešte náš kamarát Maroš, neviem, či sa díva, tak ten má úplne radšej Virgin Oak, takže čistý súd, v ktorom predtým nič nebolo. Ale za mňa o trochu viacej teda to SBS-ko. Myslím, že na Alko 90 ho ešte máte, nejaké dva sú tam. Myslím, že nie je v e-shope, ale na nejaké predajni ešte svietia. Môže byť. Popravde som to úplne nesledoval, ale môže byť, že máme asi aj z obidvoch ešte. Takisto, jak sa niekto pripája z Čiech, tak myslím si, že aj v Čechách sa to niekde dá nájsť. Prípadne, ak nás niekde navštívite na nejakých degustáciách našich, tak myslím si, že nejakú vzorečku by sme vedeli poriešiť, keď by ste veľmi chceli, aby ste to vedeli ochutnať. Ale teda áno, ja sa asi tiež prikláňam k tomu, že to SBS-ko mi chutí viacej. Ten Nobilis, to Oloroso zrenie tomu pridáva takú kyslú ovocnosť. Nehovorím, že je to zlé. Určite tento rum na Rumixe, ak som ho ešte nehodnotil, tak bude mať odo mňa viacej ako 8 bodov z 10. Ale toto SBS-ko určite dostane viacej. No. Niekto nám píše, že aktuálne nedostupné na Alko 90. No, môže byť. Ale iba na predajniach. Ja neviem, či to ukáže na tomto. Skúsim tam poslať link. Tak dá sa kúpiť v Bratislave na Vysokej a Uzbeckej, stojí 93,50 aktuálne. Ja sa kúpiť dá a Nobilis. Nobilis Guayana nevidím, že či ten asi nebude dostupný, podľa mňa. To je väčšinou problém s takýmito trošku lepšími fľašami, že to bývajú limitované edície. Tým pádom, keď to nekúpiš, keď to príde na ten daný trh, tak potom už môže byť šanca, že sa k tomu nikdy nedostaneš. No. Hej. A v tom je zase tá krása, že proste ten taký moment prchavosti, že niekedy to príde na ten trh, potom to zmizne a ty keď stihneš tú fľašu si zobrať pre seba, tak si to môžeš chvíľu vychutnávať a potom zase proste to odíde a zase príde niečo nové. Mne tu ukazuje, že niekto sa nám snaží pripojiť. 3 ľudia sa nám chcú pripojiť na stream. Myslím si, že na budúce spravíme edíciu, kedy budeme piť so všetkými ostatnými spoločne. Ale teda ten dnešný koncept bol iba čisto, že ochutnáme tieto 2 rumy. Hovorili sme si, že do 10 minút. Je to pol hodina za 2 minúty? Je to pol hodina, ja by som vedel rozprávať o ďalšiu pol hodinu, ale teda neviem, čo myslíš, Vlado? No, ešte to nejako zhrnieme, alebo? No,
z tohoto nám stále vyplýva len to, že o rume sa dá hovoriť veľmi dlho, ale to asi ľudí, ktorí nemajú doma naliaté tieto konkrétne rumy, nebude toľko baviť. Ale môžeme to zhrnúť teda. Ja si myslím, že to porovnanie je fajn, že je to zaujímavé, že si človek vie zrovnať takéto dve fľaše. A je to samozrejme strašne subjektívne, hlavne pri týchto ťažkých a esterových rumoch, pretože niekomu to skutočne môže viacej sedieť, niekomu menej. Nám viacej sedel ten ex-bourbon pri SBS-ku. Jedna z tých fľaš je 100% ešte dostupná, stojí okolo 94 €, málo okolo 90, keď sa chce niekto zastaviť v Bratislave, vie si to kúpiť. Sú to zaujímavé rumy, keď máte radi ťažšie veci, nestojí to až tak strašne veľké peniaze do stovky, je to zaujímavá fľaša. Ja som pozeral obidve fľaše na Rumixe a majú vysoké hodnotenie aj tam, takže nie je to len náš názor. Takže za mňa viac je to SBS-ko. Ešte jedna posledná informácia odo mňa, potom to môžeš uzatvoriť. Niekedy budúci týždeň si môžeme dať podobné porovnanie, budeme sa snažiť uskutočniť tých 15 minút, možno to zase nevyjde, uvidíme. Z ďalších... Neobmedzujme. Aby to pre tých ľudí bolo zaujímavé, tak v každom prípade na budúci týždeň si môžeme dať buď Trinidady, alebo máme tam ešte Antiguu. Takže za mňa toľko, môžeš to zhrnúť. Ja možno, ak môžem ešte trošku prezradiť, ja už som to vlastne tebe hovoril, Vlado, ale ten najbližší septembrový release SBS bude mať zase ďalšiu Antiguu a ja by som povedal, že možno by stálo za to počkať na tú ďalšiu fľašu, aby sme mali 3 a vedeli by sme si porovnať, pretože tá Antigua, ktorá vyjde v tomto jesennom release, bude vlastne obsahovať vysoký obsah prchavých látok. Tá z toho predchádzajúceho releaseu mala nízky, bol to ako keby ľahký a teraz príde ten ťažký rum. A ja si myslím, že stálo by to za to porovnať si to. Áno, ty tam máš priamo aj fľašu. Vidím, že moc si z toho neodpil ešte. Mám to pripravené prípadne na degustáciu. Jasné. Takže to bol ten release, ktorý bol naposledy a my sme ho chceli porovnať s konkrétne touto fľašou. To je Velier Antigua 2012, čo je ťažký rum z Antiguy. Veľmi zaujímavá špecifická vec, ktorá sa stala pomerne populárnou, hlavne v Čechách a častočne na Slovensku. No ale aby sme to vedeli adekvátne porovnať, tak potrebujeme trošku ťažší rum z Antiguy a Palo hovoril, že teda príde. A kedy by sme sa mohli dočkať tých fľaš aj v predaji? Nebudem hovoriť radšej presný dátum, lebo sám neviem, nechcem sľubovať, ale ak pôjde všetko tak, ako má, tak v priebehu septembra tie fľaše budú dostupné. Čiže niekedy v priebehu septembra, najneskôr začiatkom októbra by to mohlo byť. No. Okay. Takže vtedy by sme si mohli porovnať tieto rumy a dovtedy ja si myslím, že existuje proste nespočet takýchto dvojíc, ktoré my si dokážeme nejako vyskladať, ktoré si dokážeme porovnať. A myslím si, že toto je inak celkom zaujímavý koncept na live streamy. Možno teda tieto, keďže ich tu mám teda po ruke, tak ich ukážem. Možno by sme si mohli porovnať tieto. Máme teda spoločné vzorky. Strašne zaujímavé Trinidady. A hlavne fľaše, ktoré sú tiež vo veľmi príjemných cenovkách. Tak. Mne sa podarilo zohnať aj Batch 3. Batch 5 bol ešte nedonedávna dostupný aj na Alko 90. Myslím, že už je vypredaný, ale ešte vypredaný, no. Hej. Dobre, tak môžeme to vlastne ukončiť takouto upútavkou na nejakú budúcu porovnávačku, kedy vlastne porovnáme nejaké ďalšie 2 rumy, možno tieto Trinidady. Ja si myslím, že to je veľmi pekná vec na porovnávanie. A ďakujem, že ste sa pripojili. Ďakujeme, že ste pozerali, ako pijeme rumy, ako o tom rozprávame. Pravdepodobne niekde zverejníme aj záznam. Na začiatku sme hovorili aj nejaké také fakty o týchto rumoch. Možno to bude pre niekoho zaujímavé. Tak keď budete chcieť, nájdete si nás na našich sociálnych sieťach, či už v Poháriku, alebo Alkotip. A ja si myslím, že to je asi od nás všetko na dnes. Čo povieš, Vlado?
Hej, píte len kvalitný alkohol od 18 rokov, ideálne. Tak. My vám pekne ďakujeme, vidíme sa na budúce, snáď teda vyhodíme nejaký link na záznam. Dobre. Ahoj. Dobre, super, majte sa pekne, čauko.